Ahojte priatelia a vítajte. Pred nejakým časom ste mohli vidieť video o medzinárodnom vlaku Eurocity Metropolitan, ktorý jazdí trasu Budapešť-Praha. A v dnešnej časti sa vyberieme takisto Eurocity vlakom, no tentokrát od poľských železníc, ktorý jazdí trasu Viedeň-Dynia. Vlak má označenie EC106 Sobiesky. Ja som sa týmto EC vlakom vybral na trasu Břeclav-Bohumín, symbolicky z južného mesta na hranici Českej republiky do hraničného mesta na severovýchode Českej republiky. Cena lístku do prvej triedy na tejto trase stojí 369 korún. Bol som zvedavý, čo ponúkajú poľské koleje pánstvové. Usadil som sa v prvom kupé, ktoré mi padlo do oka a hneď som sa zameral na to kupé. Je vidno, že tieto vozne už majú čo to odjazdené. Je to hneď na prvý pohľad vidieť na látke sedadiel. Čo sa týka sedadiel, na to, že to je prvá trieda, sú tieto sedadla dosť tvrdé. No z druhej strany, chválim vysoko umiestnenú hlavovú opierku. Ja ako viac ako dvojmetrový človek to veľmi ocením. Tieto sedadlá sú samozrejme polohovateľné. A je treba povedať, celkovo v týchto kupe je dosť veľa priestoru na nohy. Chcel som si trochu prisvietiť lampou nad sedadlom, no to vôbec nefungovalo. To vo mne vzbudilo podozrenie otestovať aj elektrické zásuvky, ktoré sú hneď vedľa sedadiel. Inak je super, že každé miesto má vlastnú elektrickú zásuvku. No bohužiaľ, tie nefungovali. Škoda. Ovládanie svetiel, teploty a hlasitosti fungovalo bez problémov. Inak ma zaujali tieto malé stolíky na nápoje, hlavne ten mini držiak, ktorý má sedadlo pri okne. Celku praktické. No poďme mi ďalej v tomto EC vlaku a pozrime sa, ako vyzerajú toalety v prvej triede. Čisté s tečúcou vodou, no bez toaletného papieru. Hneď za vozňom prvej triedy nasledoval reštauračný vozň. Vyzeral byť jeden z tých novších vozňov, a keďže som stával pred 6 ráno a doma som neraňajkoval, vravím si, raňajky vo vlaku by bodli. No pozerám, obsluha spí, za obslužným pultom tma, ej, že by mali ešte zatvorené? Nevadím, tak možno neskôr a ja som pokračoval ďalej v preskúmavaní vlaku. Trošku tma. Za reštauračným vozňom nasledoval vozeň s časťou pre imobilné osoby a časť s kupé oddielom druhej triedy. A ďalšie vozne, ktoré nasledovali, boli takisto vozne druhej triedy a mali rovnaké sedadla ako tento vozeň, no poďme sa my na nich pozrieť. Ako som si sadol do kupe druhej triedy, bol tam brutálny rozdiel, čo sa týka miesta na nohy a celé to kupe bolo také stiesnenejšie. A celkovo mi prišlo celé také tmavé. No čo mňa osobne zaujalo, bol ten dizajn výduchov klimatizácie a okna. Bolo to taký celkový hladký dizajnový prechod, keďže väčšina v našich vlakoch je to len mriežka. No toto pôsobilo príjemne. No z druhej strany je škoda, že implementáciou miesta na nápoje utrpela šírka sedadiel. A celkovo tie sedadla od poľských železníc, či už prvej triede alebo druhej, je, že sú fakt tvrdé. Aj v týchto vozňoch druhej triedy má každé miesto svoju elektrickú zásuvku. No poďme mi ďalej. Pred nami bol ďalší vozeň, tentokrát otvorený vozeň s rozmiestnením 2-2, ktorý vyzeral vcelku slušne, no zároveň to bol aj posledný vozeň tohto vlaku. Poďme mi otestovať aj tieto sedadlá. Na konci tohto vozňa tieto sedadlá sú asi naj, keďže majú toľko miesta na nohy. No keď som si presadol na vedľajšie sedadlá, musím povedať, že aj tu som bol veľmi prekvapený, keďže tam bol dostatok priestoru na nohy. A aj keď som sklopil stolík, stále to bolo vcelku pohodlné. No vlak by som mal ako tak otestovaný, no stále som ešte neraňajkoval. A preto som sa vybral späť do prednej časti vlaku, do toho reštauračného vozňa. Snaď už budú v prevádzke. A veru, že už aj boli v prevádzke. Tak som vzal menu, zasadol a začal vyberať, čo si dám. Tu môžete vidieť, čo ponúkajú poľské železnice vo svojom menu. Majú to rozdelené na raňajky, kde je praženica, frankfurtské párky a nejaké poľské raňajky. O
potom je to občerstvenie alebo snacky, kde majú sendvič so šunkou a syrom, camembert syr a grécky jogurt, grécky šalát, polievky a nejaké hlavné jedlo, ako bravčovinu so zemiakovým pyré, grilovanú kuracinu so zeleninou, pyrohy s mesom alebo pyrohy so zemiakmi a smotanou. A nakoniec detské menu. A na druhej strane boli rôzne nápoje. Ja som si dal pekne na ráno praženicu a k tomu chlebík. Chlebík bol trošku suchší, no tá praženica bola vcelku fajn. No a tak po dobrých raňajkách mi ako tak ostával čas trochu si užiť plynúcu krajinu okolo mňa a čo chvíľa sa blížil čas môjho vystupovania v Bohumíne. Do Bohumínu sme dorazili s 5-minútovým meškaním. V Bohumíne takisto dochádza k zámene lokomotív. Z Viedne až do Bohumínu nás ťahala Siemens lokomotíva od Českých dráh. Tu si to prebrala poľská lokomotíva. Vlaková stanica v Bohumíne vcelku fajn. Tá hala, príjemné osvetlenie a farebne upravená, znútra a takisto zvonku. No a čo s 1,5 hodinou čakania na ďalší vlak v meste Bohumín? Tak vybral som sa na prechádzku po meste. Toto 20-tisícové mesto severovýchodne od Ostravy vzniklo spojením starého a nového Bohumínu v roku 1973. V okolí Bohumínu je niekoľko vojenských bunkrov, najbližší bol zhruba takých 30 minút chôdze, no ja som sa rozhodol stráviť čas v centre. Bohumín na mňa pôsobil prázdno a pokojne. A čo ma zaujalo, bol tento kostol a takisto tento kostol. No, možno som asi fakt mal ísť pozrieť ten bunker. Nevadí, možno na budúce. Ten čas behol raz, dva a ja som sa vybral späť na stanicu. A ako som došiel, čo vidím na tabuli, svieti tam, že vlak z Poľska meška 20 minút. Čo už, šiel som do čakárne. Vlak, na ktorý som čakal, bol EC 103 Polónia, ktorý jazdí trasu Varšava-Viedeň. Do Bohumínu došiel EC vlak s 25-minútovým meškaním. Ja som hneď nastúpil za lokomotívou do vozňa druhej triedy a hneď som spozornil. Tie sedadlá sa mi zdali nejako veľké a priestrané a rovno som si do jedného z nich sadol. A tie vám boli famózne pohodlné. Dokázali ste sklopiť sedadlo skoro až do polohy ľahu a podoprelo vám to aj nohy. Fakt, ale fakt parádny luxus na druhú triedu. Prečo som ja mal len spiatočný lístok do prvej triedy? O takýchto sedadlách ste mi už niektorí písali do komentáru, že kedysi ich bolo možno nájsť aj v našich vozňoch. Poviem vám, akože bola to paráda a takto si viem predstaviť kľudne cestovať aj celý deň. No, začiatok super, prekvapenie EC Polónia. A to som sa tešil, čo bude ďalej. No, boli tam len ďalšie dva vozne, ktoré ste už mohli vidieť v EC Sobiesky. Potom očividne reštauračný vozeň, ktorý má už svoje roky za sebou a za tým nasledoval vozeň prvej triedy. Bolo zaujímavé sa zviesť vozňami Poľské koleje panstvové. Ja som sa nimi viezol osobne prvýkrát. Pocit z jazdy v týchto vozňoch bol fajn a určite sa časom prepracujem aj do poľského vnútrozemia.